Je pravda, že dlhodobý stres môže reálne až deformovať mozog, dokonca ho zmenšovať? Určite. Mám takého jednoho klienta, pozdravujem, ak to bude počúvať. Nebudem menovať samozrejme kvôli GDPR, ale on ma, odkedy prišiel na terapiu, on ma presvieča o tom, že mu nefunguje pamäť. On ma o tom proste presvieča, že proste on si nepamätá, zabúda proste a že tých ľudí, ktorých videl pred 3 rokmi, on ich nevie spoznať tak. No, pracujeme spolu a dostali sme sa vlastne k tomu, že on posledné 2-3 roky zažil tak veľa negatívnych, náročných a stresujúcich udalostí, že ten jeho hypokampus, centrum pamäte, je tým proste strašne poznačené, že on vlastne z hľadiska toho dlhodobého stresu proste naozaj nevníma tie pamäťové stopy a nevie si ich tak dobre ukladať. Zároveň vlastne mozog je plastický, plastica mozgu je ďalší pojem a vlastne tým vplyvom toho stresu a tých tlakov sa to vlastne vie degenerovať, zmenšovať, ale dá sa s tým samozrejme potom aj pracovať. Ako? Povedz nám nejaké tipy a triky, ako si ten mozog zase potom zväčším.